Hej, zdravím vás ľudia, všetci žalujte všetkých profi gamerov a profi gamerky vás najviac zdravím. Zdravím vás kráľ hier a vítam vás v dnešnom videu z Good Game Empire a podľa názvu a miniatúry ste si všimli, na čo sa to zameriava. Áno, na zlato. Pozrite sa na toto ľudia. Presne toto sa mi podarilo zarobiť. Celkom zložené, nie? Ale ešte veľa úspechov. Sa pozrieme na nie na tieto úspechy. Tieto. Ako vidíte, tu mám svoje posledné úspechy, ktoré som dosiahol. 5000 met, obchodný partner, to je asi ten vozík, položky. A takéto sú tu všelijaké typy úspechov, ktoré sú aj také viaceré, tu sú ženie, ale tu som bol. Ekonomika mi hovorí, aby som takto poslal zásoby iným. Potom tu mám vekáreň, to už mám, cesta k moci, to je úroveň, aha tu. Mal som získať 4 milióny mincí a podľa tohto vidíte, že som už 2 mal. Ale to je zlata a zlata, koľko sa mi mohlo páčiť. Tak ale takáto cifra. A ja som vám už ukázal aj ruiny. A ako vidíte, môj titul je neúprosný kráľ. Aby ste vedeli, tak kráľ môže byť veľký, môže byť neúsobný, veľký, dobyvateľ, hrozný, nemilosrdný, ale je tu triumfálny, srdce z kameňa, odhodlaný, zúrivý, nebojácný, hrdý, bezohľadný, obávaný, neporaziteľný, vznešený, ctihodný, neohrozený, pomstichtivý, krutý, neúprosný. Aj keď je to trocha divné, lebo neporaziteľný bolo kedysi prvé. Tak, troška sa pomenili veci, ale veci sa menia však. Povedzte v komentoch, či sa veci naozaj tak menia. A ďalší. Čo sa týka noviniek, no. Reklamy. Tie sú problémom vždy. Ja by som nezabudol ešte jednu maličkosť, čo som vám zabudol povedať v tejto novinke. Vidíte? Stavia sa mi priekopa. Už druhá úroveň. Myslíte, že? Ale to chcete žetóny. Ich mám. Aha, koľko som dostal? Pardon za tie reklamy, ale ja to nemôžem zmeniť. Tak som ho slušné. 388 akvamarín. Aj zlatá položka. No. Je to tak. Tak, okrok, čo tu máme, sezónne vody, samuraj. Tak to môžem saviť. Zase reklamy sú otvorené. No, tak je to tak. Ako vidíte, aj tam sa mi drevorúbač vylepšuje. A to ešte nie je hotovo. Ukáže, a tu ide ďalšie zlato. Zlato je dôležité v ekonomického hľadiska, ako som ja zistil. Pozrieme sa ešte na Elderga, koľko my tu máme skla. Zase. Reklamy nezaujímajú. No, málo. Asi zautočím, keď sa mi vojsko vylieči. Ako možno nás niektorých navadlo, prečo vojakov liečím a neverujem sa či nových. Ľahké ekonomické hľadisko, je to lacnejšie. A keďže už neviem, čo som vám ďalej povedal. Aha, tu. Sem poď. Keď trafím. Kde je ten drevorúbač? Aha, tu. Skladná lúf. Bol tu very model, ten som vám zabudol. Tento drahokam predať. Tu máme čo nové. Brnenie.
Tu je artefakt. Dobre. Fajn. No. Aj tie môžem hľadať za úlomky relikvií, aby som vám ukázal, ako tie relikvie fungujú, tie úlomky. A reklamy sú tu dneska nejaké veľké. Tak fajn. Tu je relikus. Tu môžem vylepšiť mnohé z týchto vybavení, aj hrdinové evidentne. No áno, takže áno, aj hrdinov. A to môžem takto spraviť. Zlato a úlomky z relikvie. Keď ich vylepším, tak sa to môže hodiť, ale musím vedieť, ktoré položky vylepšiť. Tu si môžem aj napísať, ktorú chcem. Takže keby som napísal, dajme tomu brnenie, napríklad, tak vidíte, iba brnenie sa mi tu ukázali, to má dávkam. Ja drahokami dávam väčšinou do svojich položiek, ale iba také, čo sa mi hodia. Napríklad ako tu. Tento má obyčajné drahokami a tí drahokami zvyšujú rýchlosť cestovania pri návrate, takže znížia čas čakania pri návrate mojich vojakov, keď vyhrajú v útoku. A drevo. Tieto závodiaky už mám všetky hotové na maximum vylepšené. Tento sa mi ešte vylepšuje, ale najprv sa mi musí vylepšiť priekopa. Ako môžem to sústavne vylepšovať, ale na to potrebujem budovu, ktorá sa nazýva byt staviteľa. Onomkne stavebný stôl. Presne ako to robí aj žeriav, ale ten je inakší troška. Tu mám včelín, dole si úľ. Tu mám železnú baňu. No ľudia, možno budem musieť nejaké z týchto obydlí alebo stanicu požiadnu pobúrať, aby som si mohol splniť ďalšiu misiu. Tak mu to môžem vrátiť naspäť, ak budem chcieť. Lenže sa mi dovtedy znížia dane. Ale mám položky. Tak uvidím, čo sa mi teraz podarí. No, a to je k tomuto videu. Z bohatstva asi všetko, čo ma napadne. Chcel som vám ukázať, že čo je nové, čo som urobil, koľko mám zlata a rubínov, svoj titul a tak ďalej. Takže ak sa vám video páčilo, tak viete, čo vám poteší. Lajkujte, komentujte, odberajte, video zdieľajte, povedzte mi, čo môžem zhoršiť, čo môžem zlepšiť a my sa uvidíme na budúce. PS. Čo sa týka cvičenia, tak to mi ide, ale teraz mám svalovku a presne kvôli tomu necvičím. Ak sa mi to páčilo, tak viete, čo máte spraviť. Zatiaľ, gamery aj gamerky, majte sa. Zagas Kráľ hier.